Ahojte, rád by som vám dnes predstavil jednu z našich bratislavských očných optík, ktorá sa nachádza v obchodnom dome Eurovea. Náš koncept je výnimočný tým, že len u nás môžete nájsť pod jednou strechou tie najluxusnejšie značky okuliarov a taktiež najširší výber fashion značiek. Všetky naše predajne sa rozdielujú na dve časti. V tejto časti, kde sa nachádzame, sú ručne robené značky, prevažne z krajín Japonska a Nemecka. Výrobcovia z týchto krajín sa vyznačujú použitím tých najkvalitnejších materiálov a taktiež precíznou výrobou. Sú to značky ako napríklad Dita, Cazal, Balmain alebo Cartier. A v čom sme ešte výnimoční? Len u nás môžete nájsť ako v jednej z mála optík vo svete diamantové kolekcie, limitované edície a taktiež niektoré značky, ktoré máme v Československu len my. Sú to značky ako napríklad Maybach alebo Chromharz. Vítam vás v našej fashion časti. Tu ponúkame tie najznámejšie značky, ako sú napríklad Dior, Fendi, Celine, Gucci alebo Prada. Je dôležité podotknúť, že našim hlavným pilierom je poskytovať najkvalitnejší zákaznícky servis a preto nám záleží, aby v našom tíme boli výhradne optometristi a oční optici. Všetky naše očné optiky sú vybavené najmodernejšími vyšetrovňami, kde nám naši profesionálni optometristi poskytnú vyšetrenie zraku. A preto si u nás nekupujete len okuliare, ale taktiež u nás zažijete zážitok z nakupovania, profesionálny zákaznícky servis, ktorý vám poskytneme v krásnom prostredí. Tešíme sa na vás.